skutočne spravodlivosť na Slovensku stojí na jednej a pada na jednej inštitúcii? Úrad špeciálnej prokuratúry na vysvetlenie rieši momentálne asi 1400 spisov. Z toho možno 20, čiže totálna menšina, sa týka ľudí, ktorí sú verejne známi. No, vrátane spisu Kuciak. No vrátane spisu... niekoľko desiatok tisíc strán. Vrátane spisu Kuciak. A čo sa stane, keď USP by sa zrušil? Tak USP v prvom rade rieši nielen kauzy bielých golierov a politikov. On rieši v prvom rade najzávažnejšie trestné činy v oblasti ekonomickej kriminality, to znamená rozkrádačky, tunelovanie eurofondov, štátnych peňazí, po väčšine ľuďmi, ktorí nemajú s politikou nič spoločné. To sú ľudia, ktorí sa chcú na tom nabaliť. Potom úkladné vraždy, mafiánske skupiny. A to nie len to zrušenie samotnej prokuratúry, ale aj tá novela trestného práva, ktorú predložil Fico s Pellegrinim Dankom do parlamentu, by znamenala, že mnohé tie trestné činy, ktoré sa vyšetrujú, by boli zrazu premlčané a to trestné stíhanie by sa muselo zastaviť. A to nielen v tých známych kauzách, ako je Kočner, Výboch a ďalší, ale aj v mnohých kauzách, kde sa tunelujú eurofondy. A tá Európska komisia, keď to kritizuje, alebo ďalší, oni sa až tak nepozerajú na to, že my tu riešime aj nejaké biele goliery a politikov. Im ide v prvom rade o európske peniaze. A oni vidia, že aj toto na to doplatí, že aj tie európske peniaze doplatia na to, čo navrhuje Fico, a preto sú z toho zhrození. A pokiaľ ide o úrad špeciálnej prokuratúry, ako si spomenul, 10 000 strán spisu je 10 000 strán spisu. Ak sa tie spisy rozhádžu po celom Slovensku a po krajských prokuratúrach a tí prokuratúry, ktorí to majú dnes naštudované a nepôjdu na krajské prokuratúry, ale pôjdu na generálnu prokuratúru, tak tí ľudia, kým si to naštudujú a kým to celé vlastne prevezmú a zoberú do rúk, tak budú mať zmeškané lehoty. Protistrana bude vo veľkej výhode, lebo bude mať lepšie naštudovaný spis. Má to od začiatku, množstvo advokátov majú aj zločinci, dá sa povedať, alebo obvinení, obžalovaní. A hrozí, že bude dochádzať k strate tých prípadov a k nevyšetreniu tých prípadov práve kvôli tomu rozhádzaniu tých spisov po celom Slovensku a tomu, že sa zruší špeciálna prokuratúra. Tam vôbec nejde o to, či bude na čele Lipšic alebo nebude. Nakoniec on aj ponúkol svoju rezignáciu. To naozaj nie je to najpodstatnejšie. Tá inštitúcia bola zriadená na boj proti kriminalite a korupcii a to je na Slovensku stále veľa, veď si to povedzme. Veď my žijeme v krajine, kde si väčšina ľudí stále myslí, že tu je korupcia problém. To nie je tak, ako Kaliňa, kedy si tvrdil, že nie je žiadna korupcia.